100 metrov, takže máte 100 metrov na to, aby ste zvládli pretláčavý švih. Prípadne, aby ste ho aj nezvládli, to sa môže stať. Opäť je tu tachometer, zhruba v osi tej dráhy, teraz tam ukazuje 0, ale meria to vašu rýchlosť na vstupe na tú plošinu. Dobre, inak keď sa budete chcieť pozerať na kolegov, ako sa im darí, tak niekde v týchto miestach, kde ja som teraz tým rangerom, môžete zastaviť a pozerať sa, ako sa im darí, ale tak, aby bol vždy niekto na štarte. Takže od tejto chvíle už pôjdeme len a len na zelenú. Prosím vás zastavovať pred tou hrubou bielou čiarou. Že prvé vozidlo už zastavte na červenú. Si to zopakujeme rovnomernou rýchlosťou, prvé kolo okolo rýchlosti 35, spojka a kontrovať. V prvom kole všetci budeme kontrovať doprava. Takže keď sme pripravení, tak môžete s tým bavorákom prejsť na červenú, aby sme šetrili čas, aby ste nemusíme ísť reštartovať semafor. Jaká odvážna rýchlosť. Dobre, máme to, ale toto je taká hracia intenzita. Dobre, poďme ďalej. Teda na zelenú. Nevieme, na ktorú stranu. Rozhodne o tom počítač. Čiže dostanete šmík doprava alebo doľava. Intenzitu nechávame zatiaľ rovnakú. A takže musíte v prvom rade sa rozhodnúť, na ktorú stranu dostanete, teda respektíve už keď ste dostali šmík, musíte sa rozhodnúť, na ktorú stranu kontrovať. Tým ale stratíte nejaký čas. Ten čas musíte dobehnúť tým, že budete kontrovať oveľa rýchlejšie. Na opačnú sme začali na opačnú 38, 8 km rýchlejšie, ako sme si povedali. Ja viem, ťažko sa do toho trafiť, len aby ste videli, čo to znamená.